As you can see from the new signings we have, we've Určite viete, cez prestupové obdobie sa nám podarilo priniesť 5 nových hráčov a taktiež 5 aj odišli. Týkalo sa to všetko tých postov, na ktorých sme cítili, že potrebujeme posilniť. Za týmto prestupovým obdobím stojí riadny kus práce spolu s hlavným trénerom Černákom aj s manažmentom klubu. Si len prebehneme tých hráčov. Prvý bol Kevin, s ktorým sa podarilo dohodnúť na pokračovaní v spolupráci. Sme veľmi radi, že tu ostáva a podpísali sme s ním zmluvu do konca tejto sezóny s možnosťou predĺžiť o 1 rok. Kevin mal obrovský vplyv na kabínu, na celé mužstvo už prvýkrát, keď prišiel a aj za to sme radi, že tu ostáva ďalej. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo priniesť Sebakošu. Je to neskutočný hráč, je to profesionál. Prichádza na post stredného obrancu, kde máme momentálne 2 hráčov so 4 žltými kartami. Takže v hoci ktorom zápase sa môžu vykartovať a sme radi, že sme posilnili aj tento post. Noví hráči prinášajú samozrejme aj konkurenciu. To, že prišli noví, znamená pre tých, ktorí sú tu že musia makať tvrdšie. Držali sme sa tejto myšlienky aj pri podpise Leonarda. A momentálne na tej ľavej strane máme veľmi silnú konkurenciu medzi ním a Maťom Madleniakom. Zápasy, respektíve výkony v prípravných zápasoch z oboch strán boli veľmi dobré, takže sme zvedaví, ako to bude ďalej pokračovať. Vytváranie gólových príležitostí a šancí je jedna z najťažších vecí vo futbale a preto sme radi, že sa nám podarilo podpísať Edina, ktorý prichádza do mužstva presne s touto úlohou. Výkony, ktoré podával v prípravných zápasoch, boli veľmi dobré, takže tešíme sa na pokračovanie. V poslednom rade Filip Lichy, ktorý prišiel ku nám včera. Je to tiež veľmi skúsený hráč, veľmi kvalitný, fyzicky výborne stavaný a je to hráč, ktorého určite veľmi rád využije tréner Černák. Som presvedčený, že potrebujeme priniesť do klubu správny typ ľudí, ktorí sú ochotní pracovať, ktorí sú ochotní napredovať, ktorí sú motivovaní a ja som presvedčený, že tí 5 hráči, ktorých sme priniesli, tomuto vyhovejú. Čo sa týka posiel alebo doplnenia kádra, ste počuli, ja krátko zhodnotím prípravu, ktorú sme absolvovali v domácich podmienkach s krátkym sústredením v Maďarsku, za čo som vďačný a myslím si, že to, čo sme si naplánovali, sme aj otrénovali, takže bez nejakých väčších výpadkov, takže verím tomu po doplnení kádra s tým, akú kvalitu a chalani ukázali na konci jesene, verím tomu, že sme pripravení a tešíme sa na začiatok jarnej časti sezóny. Ja tiež, ako povedal tréner z tej hráckej strany, bola krátka príprava intenzívna, veľa nových chalanov, ktorí si myslím, že zapadli dobre do kabíny. Aj našim cieľom bolo, aby sme ich prijali, aby tá adaptácia bola lepšia. Absolvovali sme to v domácich podmienkach, takisto na sústredí v Maďarsku, kde sa tá kabína, cieľ toho bol, aby sa tá kabína nejako stmelila. A celkovo za kabínu tešíme sa na ligu, myslím si, že sme dobre pripravení a veríme, že budeme úspešní. Tak nejakú predstavu máme, samozrejme každý deň sa to nejako mení, tá situácia, vieme, že niečo môže do toho vstúpiť, ale samozrejme vieme, prečo sme ich brali, že tú kvalitu majú a mali by nám pomôcť, takže jednoznačne niektorí sa určite objavia v základnej zostave, ale hovorím, dopredu by som to nejako nepredbiehal a neprezradzal, jednoducho. My sme pripravení, chalani sú pripravení, vedia, čo chceme od nich na jednotlivých pozíciách a uvidíme v sobotu. Tak ako Terry spomínal, jednoducho je to kreatívny hráč a potrebovali sme nejako na túto pozíciu hráča, ktorý vie pripraviť šancu, ktorý sa vie dostať do zakončenia, ktorý je dostatočne kreatívny. S inými hráčmi by som ho neporovnával, jednoducho každý hráč je jedinečný a vieme, prečo sme Edina brali. Kvôli tomu, aby sme tam boli naozaj v tej poslednej tretine kreatívni a pripravovali si viac šanci. Ja si myslím, že sme dostatočne posilnili káder a sme s tým spokojní. Ja verím tým chalanom, s ktorými sme začali robiť, keď sme prišli do tejto kabiny, a do tej kancelárie, takže ja tým chalanom verím a hovorím s tým, že vystúžime ten káder ďalšími príchodmi. Ja som naozaj spokojný a som rád, že chalani, tak ako spomínal tú
domino, že jednoducho sme ich prijali, hej, a verím tomu, že nám pomôžu. Takže ja som s prestupmi spokojný. Máme to nejako zrátané, tak ako keď Terry prišiel do klubu, jednoducho sme si zadefinovali, koľko bodov je potrebných, koľko bodov bolo potrebných v posledných 5 sezónach, takže s Terrym sme to nejako pripravovali a pracujeme na tom, aby sme tie body získali, takže verím, že to bude stačiť tak, ako sme to vyrátali a my tie body aj získame. Bolo by to fajn a chceme sa o to pobiť a chceme sa zachrániť, jednoducho všetci sú odhodlaní a pripravení na to. Opakujem sa, my tým chalanom veríme. Trénovali výborne, bez nejakých výpadkov. Samozrejme, odohrali sme aj zápasy, kde tú kvalitu ukázali v tréningoch. My ich vidíme dennodenne, takže my veríme tým chalanom a dúfame, že sa to prenesie do zápasov na jar. Tie výsledky boli dobré, hlavne na konci tej prípravy. Vždy je dobré, keď vyhrávate. Samozrejme, tá príprava slúži, aby ste boli kondične dobre pripravení, aby sme nejako tie herné prvky z tréningov preniesli do tých zápasov, čo chceme, aby sa objavovali v lige, čiže to bol taký ten plán, ale samozrejme najdôležitejšie sú víťazstva, tak verím, že sme sa nejako naladili v tej príprave a budeme pokračovať už najbližší zápas sobotu v tomto. Tak prípravno sme naplánovali tak, ako sme chceli, takže verím, že to bude dobré, aj čo sa týka dát, aj čo sa týka kondičných vecí. Samozrejme, tie veci na ihrisku, tie prebiehali, čo sa týka v tréningovom procese, takisto v zápasoch, takže ja nemôžem povedať nič na prípravu. Ja som s prípravou spokojný, tak ako som povedal na začiatku a verím, že sme pripravení a silnejší. Samozrejme, vieme, v akej sme situácii. Ja som rád, že naozaj, že ten záver jesene nám vyšiel a dostali sme sa naozaj do takej situácie, kde reálne môžeme bojovať o záchranu, čo je aj primárny cieľ, takže vieme, že Skalica je za nami tesne, ale my sa pozeráme v prvom rade na seba. Dobre, my potrebujeme získavať body, my sme si takisto niečo naplánovali, čo by nám malo zaručiť to udržanie sa v súťaži, takže hovorím, dôležitý zápas určite, ale ani sa týmto zápasom sa liga neskončí. Samozrejme, bude tam ešte dostatok zápasov, ale je to dôležité. Vstup do jarnej sezóny je dôležitý a takisto víťazstvo na to, aby sme jednoducho pokračovali v tom, čo potrebujeme.